Toto je mama. Toto je tata. A toto sme my. Dnes sa vyberieme na okraj Zvolenskej kotliny. Prechádzali sme obcou Veľká Lúka. Prekvapila nás hrboľatá poľná cesta. No napokon sme šťastne prišli do cieľa. Ahojte. V dnešnej časti Mama, Tata, my sme sa rozhodli, že vám predstavíme Očovský Tajh a dedinku Čerin. Malý kúsok raja ukrytý medzi Bystricou a Zvolenom, takto je Tajh, nachádzajúci sa v lone prírody. Okolie skrášľujú lipy, ktoré sa odrážajú na vodnej hladine a tak tomuto miestu dodávajú neobyčajný ráz. Nachádza sa tu aj altánok s ohniskom a tak tomuto čarovnému miestu skutočne nič nechýba. Od Tajchu sme sa presunuli do blízkej obce Čerín, ktorej dominantou je gotický kostol svätého Martina. Kostolík je zasadený do prekrásneho prostredia. Pýchou kostola je impozantná drevená zvonica zo 17. storočia. Súčasťou kostola je aj opevnenie vybudované v časoch, keď cez obec Čerín prenikali turecké prepadové skupiny. Od kostola sme sa presunuli k nedalekým minerálnym prameňom, ktorých je v okolí celkovo 17. My sme túto možnosť na pitie samozrejme využili. Po spiatočnej ceste sme si ešte pozreli jedinečnú prírodnú pamiatku Myčínske travertíny, z ktorých vyteká minerálna voda. Dnešné jarné počasie sme si naplno užili. Ak ste typy, ktoré vyhľadávajú pokoj a samotu, tak tieto miesta, ktoré sme vám predstavili dnes, sú stvorené len a len pre vás.